Mesto vyhlási obchodnú verejnú súťaž na prenájom mýtneho domčeka pri Starom moste na staromestskom brehu Dunaja. Plány s rekonštrukciou a využitím budovy sú dlhodobé. Účel nájmu navrhne samotný súťažiaci a bude predmetom hodnotenia návrhu. Magistrát tam však nechce mať piváreň, krčmu, bar, nočný klub, diskotéku, herňu ani záložňu. Bratislava sa zapojí do projektu Baum City Region, ktorý rieši cezhraničnú spoluprácu slovenskej metropoly s rakúskymi spolkovými krajinami Dolné Rakúsko a Burgenlandsko. Pilotným opatrením je výsadba zelene v prihraničnom pásme na slovensko-rakúskej hranici. Cieľom je aj zatraktívnenie trojmedzia v Čunove. Na dvoch úsekoch diaľnice D1 v Bratislave bude prejazdný iba jeden jazdný pruh v nevyhnutných časových intervaloch. Ide o úseky mimoúrovňovej križovatky Trnávka v smere do mesta a Bratislava Zlaté piesky tiež v smere do mesta. Pôvodne malo ísť o úplnú uzáveru diaľnice D1 kvôli montáži značiek sieťového riadenia. Tri týmy odborníkov zo Slovenska a Česka cez víkend zrealizovali v nemocnici Ružinov multiorgánový odber. Orgány boli potom transplantované štyrom ľuďom, ktorým zachránili život. Darcovi úspešne odobrali pľúca, pečeň a obličky. Od začiatku roka malo Bratislavské transplantačné centrum 26 darcov, čo je rovnaký počet ako v roku 2019. Samosprávy, ktoré zbierajú odpadky, sa môžu prihlásiť na mapu bojovníkov. K zodpovednému prístupu k životnému prostrediu motivuje ľudí projekt Vezmi si ma. Jeho cieľom je, aby sa mapa Slovenska zazelenala a problém voľne pohodeného odpadu v prírode sa tým odstránil. Ľudia sa môžu prihlásiť na stránke vezmisi.ma/mapa. Dúbravka ešte do konca kalendárneho roka vysadí 83 nových stromov. Medzi vybrané miesta patrí napríklad spojnica ulic Bagarova-Bazovského, detské ihrisko a parkovisko Húšťavova, ulica Karola Adlera, Lipského, ale aj lokality pri základnej škole Niedlého a materskej škole Ušiakova. Stromy sú obalené pletivom, ktoré sa v zemi rozpadne v priebehu jedného či dvoch rokov. V Dome kultúry Ružinov zriadili testovacie miesto na COVID-19. Testovacie miesto bude otvorené každý pracovný deň od 8. do 17. hodiny. Obedová prestávka je od 12. do 13. hodiny. Medzi 13. a 17. hodinou sa budú prednostne testovať vopred objednaní ľudia. Objednanie na presný čas je bezplatné.